Ooh, ooh, tie the knot straight, pull it tight. Mirror says you're looking right. Heart's racing, can't slow it down. Shoes polished, bright as the sky. Dreams stitched in this suit and tie. She's waiting just down the aisle. Every breath feels like a vow. The moment's here, it's starting now. Forever begins today. No turning back, no other way. With every step I'll find my place. In her arms where I will stay. Forever begins today. Still echoes in my chest. This love is wild and never rests. She's my calm, and she's my quest. Mirror whisper secrets soft and true. A veil like a cloud catching morning dew. My heart beats wild like it already knew. Today is the day I give my all to you. Lace and satin, dreams collide. 1,000 stars light me inside. Forever starts today. I'm ready to say all the words I've carried, all the love I lay. Every breath I take, every vow I pray. Forever starts today, starts today. Shoes on the floor, something borrowed blue. Ooh, hands trembling, tying ribbons through. I see the world changing in this view. A love so steady, yet it feels so new. Time slows down, I feel the pull. A promise bright, unbreakable. Forever starts today. I'm ready to say all the words I've carried, all the love I'll lay. Every breath I take, every vow I pray.
pozdravujem tento dom i všetkých ľudí v ňom. Že vraj tu býva nejaká pekná slečna, ktorá našemu mladému srdcu ukradla. Sme tu správne, alebo sme zabludili? No tak, ja mám 3 otázky, keď uhadne. Takže, jak sa volá? Katarína Hrehova. Kedy sa narodila? 24.10.2005. Kde pracuje? Kde pracuje? U hotel alebo penzionástu. Tak, 3 otázky za tebe, znamená, že poznáš. Hej. No a teraz čo sa stane? No, či ju spoznal, musíte vám ukázať, že ktorá je ktorá. Musíte, neviem, On ma poznať. A koľko bude stať nevesta, keď tak stojí? Drahá, je vedí, že to neviem. Zodpovedná, ani švajcárske banky toľko peniaze nemáme. Ani americké nie. Ale my všetko premeníme na lásku. Dojdeme tak, že si uberieme z lásky, no a tak nám ju ukážte. No, nejako malý ide. Čo? Moje nevesta nejako malý ide. To bolo hovorí. Toto samo, lebo nie? Musíme si ju pozrieť. Musíme vidieť. Musíme ju vidieť, nie? No, Ukáž sa, princeza. Ukáž sa. Je to ona? To nie je to tak. Nie? Nie, tak je u Á, ty sa asi milíš. Nie, určite nie. Určite nie. Ale tiež umná, tiež To paráda. kde je to tá nevesta? Nie sa počekáme, môže dáko tu vyrobí. Toto samo tu je. Taký svet, keď si za ňu prišiel. No, to znamená, že tam láska je. To znamená, že je rozhováme to, aby si udržoval celý život na milu dobro. Nech sa páči. Mamičko, matko moja, ak mamičko, matko moja, No poďme, taký mám došok listý. Jak vôbec manželstvo vzniklo? Čo to je vôbec manželstvo? Jak znajme zo písma sviatého, že Pán Boh stvoril svet a všelijaké kráse. Nás nakoniec stvoril človeka na svoj obraz, svojej pozornosti. Jak stvoril človeka, videl, že samomu človeku je smutno, stvoril mu pomocnicu, ktorá pochádza z jeho kosti. Jak mu pomocnicu stvoril, tedy manželský stav ustanovil. No. Milá mamko, vy ste sa so mnou najviac nazradili. Pod materinským srdcom ste mňa vynosili, vy ste mňa prituľali, pritúľte mamku nízka suby, nezabudú na vás, na vašu starú. Za vašu lásku, vašu ďakujem, keď im sa za čo vám previnil, prebáčte mi, prebáči vám Pán Boh jediný. Aj Jaňku, druhý takisto. A takisto vám ďakujeme za výchovu, za starostlivosť. Takisto sa stávali, takisto jak máte. Te ste mňa prituľali, ti do školke mňa dávali, ti do škole, furt ste mňa čekali, koli prídu. Hej, Šeňa, Jaňku, jeden i druhý, prituľte mňa dneska sobi, tež nezabudú na vašu starobu. Za vašu lásku vám šumnú ďakujem, keď jem za tvoje previny neposlúchal. Hej, to samo bol beťar. Tak prebáčte mi, prebáči vám Pán Boh jediný. No tak, ja bych chtěl, že byste rodičia dali im požehnania. Dajte si.
глазах твоих огонь и лед. Я тону, но не тону. Ты мой вечный горизонт, ветер дышит тишину. Каждое слово как шаг к тебе, каждая тень будто твой силуэт. Я влюбленный в тени, в твоей глубине. Мир исчезает, остались лишь мы. Свет затихает, но ты мой ответ. Я влюбленный в тени, в тебе, в тебе. Твой голос мой заблудший путь тянет к свету, но во мгле каждый миг как в первый раз, словно пленник в твоей игре. Каждое слово как шаг к тебе, каждая тень будто твой силуэт. Я влюбленный в тени, в твоей глубине. Мир исчезает, остались лишь мы. Свет затихает, но ты мой ответ. Я влюбленный в тени, в тебе, в тебе. So pure, it breaks the night. A hand that lifts the heavy fight. The world spins wild, but still he stays, the anchor in my stormy days. Oh Jesus, Jesus, King of my heart, you heal the broken, you make us whole. Oh Jesus, Jesus, where grace restarts,
sa modlíme za nich a za novú kresťanskú rodinu. Bratia, žite v láske tak, ako aj Kristus miluje nás a vydal seba samého za nás. Muži, milujte manželky, ako aj Kristus miluje cirkev a seba samého vydal za ňu, aby ju posvetil očistným kúpeľom vody a slovom, aby si sám pripravil cirkev slávnu, na ktorej nie je škvrny ani vrásky, ani ničoho podobného, ale aby bola svätá a nepoškvrnená. Tak sú aj muži povinní milovať svoje manželky ako vlastné tela. Kto miluje svoju manželku, miluje seba samého. Preto muž zanechá otca i matku a pripúta sa k svojej manželke a budú dvaja v jednom tele. Toto tajomstvo je veľké. Ja hovorím o Kristovi a cirkvi. Počuli sme Božie slovo. Za malú chvíľu nastane chvíľa, keď si poviete svoje spoločné áno. Chcete dnes sviatostne spečatiť svoju lásku. Chcete žiť spoločne. Chcete žiť jeden s druhým. Chcete mať deti. Chcete ich milovať a vychovávať vo viere. A chcete určite a túžite po radostnom manželskom živote. To budú aj určite priania od vašich hostí a sadobčanov, aby ste žili dlhý, šťastný a pekný život. Ale to všetko sa vám môže stať, drahí snúbenci. Ale veľmi dôležité je, aby sa vám to stalo a naplnilo, aby ste prijali dnes do svojho manželského spoločného života Ježiša Krista. Milí snúbenci, prišli si do Božieho chrámu, aby sám Pán spečatil svojou milosťou vašu vôľu uzavrieť manželstvo, ktorú prejavíte pred služobníkom cirkvi a pred cirkevným spoločenstvom. Kristus požehnáva vašu lásku a ako vás kedysi posvetil sviatosťou krstu, tak vás teraz posilňuje osobitnou milosťou sviatosti pre váš manželský život, aby ste ho prežili vo vernej láske. Preto sa vás pred cirkvou pýtam. Samuel a Katarína, prišli ste sem na základe slobodného a úprimného rozhodnutia uzavrieť manželský zväzok? Áno. Ste rozhodnutí žiť ako manželia v úprimnej láske a vzájomnej úcte po celý život? Áno. Ste ochotní s láskou prijať deti ako Boží dar a vychovať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Samuel, chceš si vziať Katarínu za svoju manželku a sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom a že ju nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Katarína, chceš si vziať Samuela za svojho manžela a sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Nech Pán milostivo upevní váš ľud, ktorý ste vyjadrili pred cirkvou a nech vás naplní svojim požehnaním. Čo Boh spojil, nech človek nerozlúčuje. Dobrorežme Pánovi, Bohu vďaka. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Nech Pán požehná tieto prstenie, ktoré si odovzdáte ako znak vzájomnej lásky a vernosti. Amen. Požehnajme tieto prstenie, žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu.
zotrvávali v tvojom pokoji a žili vzájomne láska až do smrti, skrze Krista, nášho Pána. Katka, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Samo príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Bratia a sestry, teraz vám predstavím manželov Samuela a Katku Talekových. Môžete si dať svoj prvý manželský bosk. Modlím si pobližšie manželskej spojenie na sviatosť, aby nám manželský zväzok naznačoval pevné spojenie Krista s cirkvou. Bože, Ty si postavil ženu vedľa muža, a toto spoločenstvo si už pri stvorení tak požehnal, že ho nezničí ani dedičný hriech, ani potopa sveta. The sun bows down, the mountains sing. Every breath the heavens bring. Glory to the Holy King. Shvala, Shvala, let it rise. Lift your hands to endless skies. Shvala, Shvala, shout His name. Jesus breaks the chains of shame. The stars align to light His way. Every shadow turns to day. In His arms we'll always stay. He is the hope, He is the fire. Oh, lifting our souls, taking us higher. Let it rise. Lift your hands to endless skies. Shout His name. Jesus breaks the chains of shame. He walks on water, stills the seas. He sets the captive spirits free. With every word, with every breath, He conquers sin. He conquers death. Shalala, let it rise. Lift your hands to endless sky.
Gratulujem sám. A do roka proroka.
Geceye sorarım yıldızları, neden her biri suskun hep karanlığı. Kelimeler kaybolur, sadece sen varsın. Ellerim üşür, seninle ısınır yalnızlık. Rüzgar fısıldar adını, her nefeste senin izlerin. Aşkın izleri her yerde, kalbimde, ruhumda, nefesimde. Aşkın izleri silinmez, gözlerin içimde kaybolmaz. Yağmurla dans eder hayalin, düşer tenime senin gibi serin. Zaman bile durur, kalbim hızlanır, bir an bile sensiz ruhum dağılır. Gökyüzü taşır sırrını, her bakışta senin izlerin. Aşkın izleri her yerde, kalbimde, ruhumda, nefesimde. Aşkın izleri silinmez, gözlerin içimde kaybolmaz. Milí svadobní hostia, drahí mladomanželia, dovolte nám privítať na vašej svadobnej hostine a v rámci celého penziónu Aston vám chceme zaželať veľa šťastia, lásky, porozumenia a krásnych zážitkov prežitých bok po boku na spoločnej ceste životom. Ako to býva u nás? Vypíme si. A ako to býva u nás zvykom, pozbierajte si svoje šťastie.
dámy, vážení páni, milí mladomanželia, dovoľte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal na tomto výnimočnom dni, keď dva ľudia spojili svoje životy v manželstve. Je to chvíľa radosti, lásky a nádeje, ktorú dnes s vami všetkými zdieľame. Milý Samo, milá Katka, želám vám, aby vám manželstvo bolo plné porozumenia, úcty a každodennej radosti zo spoločného života. Nech je vaša láska silnejšia než akékoľvek prekážky a nech vám tento deň navždy zostane v srdci ako krásny zážitok vášho spoločného príbehu. Všetkým hostom ďakujem, že ste prišli podporiť tento nádherný bar a prajem vám príjemný radostný deň plný krásnych zážitkov. Teraz vás poprosím o príbytok na našich mladomanželov. Na zdravie.
Yeah, Na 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 na. Len ty a ja, navždy spolu obaja. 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 Yeah. Si moja jediná, ty to vieš. Kráčam s tebou kam len chceš. Milujem, keď sa na mňa usmievaš. Si moje srdce, láska jediná. Len ty a ja, navždy spolu obaja. Len ty a ja, navždy spolu obaja. Kámo, v tuto камесман, je keď tá nekelaha. A v tu čaje nadara, rovňa keď tu melava. Kámo, v tuto камесман, je keď tá nekelaha. A v tu čaje nadara, rovňa keď tu melava. Len ty a ja, navždy spolu obaja. Len ty a ja, navždy spolu obaja. Len ty a ja, navždy spolu obaja. Ty to vieš. Kráčam s tebou kam len chceš. Milujem, keď sa na mňa usmievaš. Si moje srdce, láska jediná. Len ty a ja, navždy spolu obaja. Len ty a ja, navždy spolu obaja. Na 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 na. Navždy spolu obaja. Len ty a ja, navždy spolu obaja.